Mali ste nad nami kontrolu po veľa rokov. Okrádali ste občanov tejto krajiny v každom smere. Náš plyn, naše jedlo. Ale z internetu sa stal váš najhorší nepriateľ. Žijeme pred ten deň, keď sa nám bude naložené rovnakým spôsobom, ako zaobchádzate s celým ľudstvom. Pravdepodobne nás viete, nám je to však jedno. My nemáme strach. Čakáme, až urobíte prvý krok a odoberiete nám slobodu. Ale môžeme zaotočiť prvý a vymazať vás z tváre zeme. Všetky vaše peniaze či sila vás neochránia pred našou pomstou, ktorá príde veľmi, veľmi skoro. Zabudáte, že sila je v množstve. Zabudáte na milióny slovenských vlastencov, ktorí sa nepodrobia a nedovolia, aby ste ich zotročili. Zabudáte na kopec strelných zbraní na uliciach. Budeme bojovať do konca a zoberieme vás so sebou. Nemali by ste kľudne spať, pretože neviete, kedy sa zobudíte s pištolou pri hlave a s nami smejúcimi sa na zemi. A keď ľudia budú preberať z vašich rúk túto zem, budeme vás naháňať až na koniec sveta a strieľať ako besných psov. Sladké sny, pripravte sa na vojnu. Na stráž!